Ahojte, zdravím vás, som Pavol Gregor Bieli. Ako brašnár vyrábam kožené opasky, brašny, púzdra na nože, peňaženky, diáre a tak ďalej. Skrátka výrobky z kože. V tomto videu nebudem predstavovať svoje výrobky, ale chcem porozprávať o tom, aký je rozdiel medzi lacným a drahým náradím na zdobenie kože. Porovnávať budem takúto sadu, ktorú kúpite približne za 40 eur, je tam niekoľko razníc a otočný nôž. A porovnávať to budem s alternatívou, ktorú predstavuje samostatný, profesionálny, značkový otočný nôž a samostatne nakúpené raznice. Dohromady len týchto 5 kúskov stojí asi 100 eur, tak sa poďme pozrieť, aký je medzi nimi rozdiel. Začnem týmito nožmi. Ide o otočný nôž, každý, kto zdobí kožu, pozná, na čo to je, nebudem to vysvetľovať. Aký je medzi nimi rozdiel? Čo sa týka tohto základného noža, je tam klasicky čierny kovová čepel a táto otočná časť je tu jednoducho nasunutá. Je tu nejaký poistný krúžok, mazivo, aby to nevypadávalo, ale to je tak celé. Na opačnom konci je v základe rovná čepel, ja tu mám kúpenú šikmu. A to je celé. Žiadne nastavenia, nič. Oproti tomu tento značkový nôž, Craftool Pro, obsahuje nerezovú čepel, čo je veľmi veľký rozdiel pri práci, a na vrchu je ložisko, takže sa oveľa ľahšie točí tá časť. Navyše je tu skrutka, ktorú keď povolíte, tak môžete nastavovať dĺžku podľa toho, ako máte veľkú ruku alebo ako vám to vyhovuje. Rozdiel je samozrejme v cene, kým takýto nožik samostatne kúpite približne za 10 až 12 eur, tak tento Craftool Pro stojí 70 eur. Začnem použitými materiálmi. Toto sú klasické kovové železné raznice. Tieto lacné raznice, ktoré kúpite bežne v tých lacnejších sadách základných, sú kovové a sú povrchovo poniklované. Tieto profesionálnejšie, drahšie raznice, z ktorých každá samostatne stojí okolo 15 až 20 eur, sú vyrobené z kvalitnej nerezovej ocele. Rozdiel v materiáloch až taký problém nie je, ale tie profesionálne samostatné raznice sú o mnoho menšie ako tieto raznice, ktoré kúpite v sade, a to už rozdiel je. Aby som vám ukázal, ako sa to prejavuje v praxi pri zdobení a práci s kožou, tak som vyzdobil jeden motív v dvoch prevedeniach. Jeden som robil tou lacnou sadou a jeden som robil tou drahšou sadou. Pozrime sa, akú úlohu v jednotlivých krokoch zohrali rozdiely medzi týmito sadami. Spomenul som, že je veľká výhoda, že tento drahý nôž má nerezovú čepel. Dajú sa kúpiť aj samostatné tieto čepele, nerezové, aj rôzne uhly z kosenia, aj rôzne hrúbky, ale pomerne zriedkavo sú dostupné, takže máte iba možnosť kúpiť si ten nôž ako celok. Čo sa týka toho, že ide o nerezový materiál, to spraví veľký rozdiel, ktorý dúfam, že bude vidno, keď sa pozrieme na vyhotovenie zdobenia. Myslím si, že už pri samotných ťahoch nožom vidno, že ten základný nôž s tou čiernou čepeľou, tie pohyby nie sú úplne plynulé, je to také trhané, pretože sa to tak nejak zadrháva na tej mokrej koži a nie je dobre to kĺže. Do nejakej miery sa tento problém dá odstrániť tým, že si ten nôž budete veľmi poctivo brúsiť, ale brúsiť a udržiavať čepeľ tohto typu nie je úplne jednoduché. O tom si možno povieme v nejakom inom videu. Oproti tomu tá nerezová čepeľ z toho drahého noža bez akýchkoľvek zadrhávaní kĺže krásne po tých líniách a tým, že je tenšia, dokáže tie línie rezať aj pri o mnoho menších detailoch. To isté platí samozrejme aj pri samotných razniciach. Keď máte motív, ktorý potrebujete vytieňovať raznicami a ten motív má povedzme šírku 0,5 cm a samotná raznica má šírku, ja neviem, 8-9 mm ako v tej základnej sade, tak jednoducho tie detaily s tým neurobíte. Oproti tomu tie raznice, ktoré sa kupujú samostatne, ja to dám takto vedľa seba, tu je tá lacná raznica z tej lacnej sady a toto je samostatná raznica, ktorá stojí 12 eur, keď idem vedľa seba, tak je o mnoho menšia. Samozrejme, že s 3 mm raznicou spravíte 3 mm detail a s tou raznicou, ktorá má takmer centimeter, taký detail jednoducho neurobíte.
To platí aj pre raznice, s ktorými sa robí pozadie, kdežto kým v základnej sade je táto väčšia raznica, tak samostatne si viete dokúpiť ten istý profil zdobenia, ale o mnoho menšia raznica a s tým sa dá spraviť oveľa krajšie detaily a jemnejšie. Sú potom vo výsledku ešte detaily, ktoré sa dajú dotiahnuť pomocou tzv. Modelovacieho pera, ale už to nie je úplne ono, pretože tá raznica tým, že má na sebe nejakú štruktúru a tým, že alebo ju naopak nemá, tak vytvára určitý efekt, ktorý potom vlastne tvorí ten samostatný výsledný obraz. A to modelovacie pero časť tohto efektu skrátka vyhľadí aj tam, kde to nie je úplne želané, len preto, aby sa zvýraznili niektoré iné časti. Je to potom také nekompletné. Priznám sa, že práve rozmer tých razníc v tej základnej sade, ktoré som mal dlhé roky na stole a kupoval som to len kvôli tomu zdobiacemu nožu, tak práve rozmer tých razníc bol to, čo ma odrádzalo od zdobenia, pretože keď som to aj párkrát vyskúšal, tak v podstate tie motívy tých kvetov, tých sheridanových opakujúcich sa motívov sa mi nikdy nepodarilo spraviť tak, aby sa to mne samému nejak páčilo, nehovoriac teda o tom, aké boli rozpačité reakcie, keď som taký vzor niekomu potom ukázal hotový. Takže potom som tie ráznice používal iba na vytváranie štruktúr na nejakých celých plochách, ako napríklad na svojej taške, kde som použil tú veľkú ráznicu z tej základnej sady, ale nepoužil som ju na vytvorenie nejakého motívu obrazového, ale na vytvorenie nejakého pravidelne opakujúceho sa vzoru, nejakej štruktúry. Tak som si povedal, že kúpim si jednu samostatnú ráznicu. Hoci mi to bolo proti srsti, pretože tá jedna ráznica stála takmer toľko ako celá tá sada, ale povedal som si, že to skrátka vyskúšam, aj tak tá suma bude o niečo nižšia a budem aspoň vidieť v praxi, aký je medzi tým rozdiel. No a dopadlo to tak, že som veľmi rýchlo potom začal nakupovať tie samostatné drahšie ráznice, pretože už od prvého momentu, kedy takú ráznicu vezmete do ruky, tak cítite, že ten materiál je proste iný, že už na pocit máte z toho iný dojem, že ten materiál je proste kvalitnejší, že sa s tým bude inak robiť. No a postupne som takto nakúpil viacero ráznic a dokázal som takýmto spôsobom vyzdobiť aj jemnejšie detaily. A uvedomil som si veľmi rýchlo, že vlastne to, čo ma limituje v tých zdobeniach, je práve ten lacný nožík. Dlho som váhal nad tým, či si kúpiť ten drahší alebo nie, lebo predsa len 10 eur a 70 eur je rozdiel. Potom som to zobral tak, že som si skrátka urobil radosť, ale musím povedať, že pri prvom momente, ako som ten nôž vzal do ruky, tak samozrejme už ten samotný úchop, tu je iba nejaký ohnutý pliešok a toto je nádherný obrobok, ktorý je masívny, je to ten nožík samotný je takmer dvakrát taký ťažký ako ten lacný. A aj tie mikropohyby tej jemnej motoriky vám to úplne ako keby vymaže a viete vyrezávať s tým ťažším, masívnejším nožíkom o mnoho jemnejšie a presnejšie detaily. Samozrejme svoj vplyv má na to aj tá samotná čepel, ktorá je nerezová a o mnoho ľahšie jednak kĺže po tej koži. A jednak keď ju občas naostríte, tak ten efekt toho dobrúsenia vydrží o mnoho dlhšie na tej nerezovej čepeli ako na tej klasickej s tým čiernym klasickým železom, ktoré vlastne oxiduje pri kontakte s tou vlhkou kožou a tým pádom je to celé také drsnejšie ten povrch a preto to zadráva. No a vo výsledku vlastne vidíme dve zdobenia, sú to rovnaké písmená, rovnaký motív z jednej šablóny, ale vidno tam značný rozdiel v tom, ako presne je to zdobenie vyhotovené a keď také zdobenie potom umiestnite niekam na nejaký výrobok, tak to úplne inak pôsobí, keď sú tie detaily úplne presné a pekné a naopak, keď sú nepresné a všelijaké také hrbolaté. Takže záver, áno, tento značkový Craftool Pro Swivel Knife, alebo teda otočný nôž, stál za každý jeden cent. Pre ukážku vám tu viem ukázať aspoň fotografiu môjho úplne prvého zdobenia, ktoré som robil tými veľkými ráznicami a tým lacným nožom, tou lacnou sadou. A oproti tomu sú niektoré moje posledné zdobenia, ktoré vidíte aj za mnou. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like, prihláste sa. V tomto chvíli vám ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber. A pokiaľ chcete tento kanál... Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like.
sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a pokiaľ chcete vidieť aj ostatné moje videá, tak sa prihláste na odber tohto kanála. Ak chcete, aby som aj ďalej tvoril podobné videá a delil sa o svoje skúsenosti a rozdával takéto rady, tak ma môžete podporiť napríklad tak, že mi kúpite kávu. Ďakujem a teraz poďme späť do práce.